Čus za to, som krásnym ďalšieho videa a dneska je tu so mnou Okto. A dneska my vlastne chceme povedať takú informačku o tom, že vlastne budeme mať spoločný kanál, vlastne, no môžeš Okto hovoriť ty. Ja? Ale ne, proste, že... To jeho informačka, ja mám hovoriť. Je to spoločná informačka. Ešte oficiálne nie. Dobre, no tak po tomto videu bude vlastne môj kanál, bude aj Okto, vlastne my budeme spolupracovať. Dobre. Budeme spolupracovať, lebo sme sa tak rozhodli, proste dva kamarádi, chápete, youtuberi, no. Tak proste sme sa tak rozhodli, no. Blbá lampa svieti mi to do ksichtu. Mohol by si mi čo povedať aj ty? A svieti mi to do ksichtu, stačí? Nie. No dobre, tak. Ekvador Krima. Po tomto videu budeme natáčať Hilo 3. Teda to už je tu spustená. Pripravená. Počkať. Ekvador Krima. No. A ešte som chcel povedať vlastne, že budem nosiť vlastne náušnicu. Magnetickú. Ne, ale ja som tam sem. A potom, keby ste si mysleli, že som teplý, tak to nie je vôbec pravda. Kto vysvetlí? Vlastne to je zrkadlový spôsob kamery, že vy máte presne. niečo napravo a pritom to vidíte ako naľavo. Proste máte náušnicu vľavo a majú pritom, vidíte, že ju má vpravo. V každom videu, Alebo ja som napravo a vidíte ma, že som naľavo. Môžem už hovoriť? Nie. V každom videu, čo bude vidieť môj ksít, alebo aj Okto, tak budem mať vlastne náušnicu. A na môj ksíte bude tvoja náušnica. Ježišmaria, ja si nemám píšte. No dobre, takže, to by sme mohli ukončiť, nie? No ešte ako niečo. A čo tam chceš dodať? Okto má heroín. Ne. Ale ne, to je umelo sladidlo Áno, to je do čaju. Ekologické, ale vážne, to pridávajú v pile. A Okto si tam vyrobíme mu, dojdeme s Docovi do pracovne, vyrobíme mu nálepku Okto, bude to Oktové heroín. To už stačí. Ale dobrá je tá náušnica, musím povedať. Nie. A Okto? To mi láskavo nehaj. To tam nápoj a pôjdeš heď. Pôjdeš pekne down. Ne, prosím, nie. Som bol dobrý. Nerob! Okto, ty si hajzel. Kvôli teba mám už sa blúpí. Že, hej. Že, Hej ľudia, vravím vám. fuj, jaký smog z toho ide pri smogu, ľudia, počkať. Voda vtupuje. Čo? Ty, kúkaj. Ja som sa toho nadýchol. To je to rotlisko. Kámo, mám ešte poči. Takže, ľudia, vy to asi nevidíte, ale my to vidíme úplne normálne a z toho ide dým jak hovno. No. A ty si sa toho nadýchol? Toto predávajú v nemenovanom obchode Bila. Vôbec som ho nemenovala, neviem, či to tam ešte majú. Jako sladidlá do čaje. A myslím si, že to je ekologické. Ak nie, tak to idem reklamovať. A nehaj mi tie okuliare. Váže? Ja to už som dávno chcel vyhodiť. Tak mi ich daj, veď sú zelené. Okto. Tak si ich zober. Môžem ich domov zobrať? Ne, ja som sa neplatila za 5 €. Leň? No. Čo chceš, one? Jak sa to volá? Nie. A musím vám povedať, kupujte golovú príručku. Neukazujeme osobné veci. Nechcem vedieť, čo robí. Našťastie sa nebudem ani kúkať. Fajn. Hovorím vám, kupujte Okto heroín. Dobre, to Dostali v Bile za 50 €. Kúkajte, som go. Jo, do ryti. To boli tak mňa, to vrta. Kúkaj, kvať. No okej, takže aj si píšte do komentárov otázky na Ask Okto a potom ešte na, určite aj on si dá Ask Ekvador. Ja už pripravujem, len nikto mi nechce dať otázky. Dobre, čo si nie. No a ešte na Friendstack vlastne. Mňa Okto otravoval 2 hodiny, aby som došiel k nemu. 2 hodiny. Asi od 8 ráno. Áno. A prišiel o 2. Nebolo to o 2. Možno za 5 druhej, ale dobre. Boli 2. A mám náušnicu.
To nemá nikto, to ja nemá nikto. som sa pomalšie obliekal, že idem pre ňom. O 55 bolo. Dobre, už som bol skoro oblečený. Nie, to Tak počkaj, to my sme si písali na Messengeri, že Okto, keď nedojdem do... O 13.50. Áno, 13.50, áno. A ty, že na záchode. Do 13.55. A ja som tam došiel 13.55 a Okto už sa chystal ísť pre mňa. Mne prišiel 14.00, ale mne sa nechcel, ja som si ešte písal s kamošmi také. A pozrel som sa na mobil, či je niečo nové na Facebooku a také. Áno, A od písal druhej- s kamošmi. A o druhej prišiel tuto. S kamošmi. Čo? Čo vieš? Čo sa greším? Čo vieš? Čo sa greším? Kľudne normálne, dobre. No a takže si píšte nejaké tie veci, ako nejaké otázky. No to máme do popisku je Oktov Facebook. Facebook vám nedám. Okto... Heroín. Kokainom. Dobre, už Ne, aby bol kokain. Nehodil. No. Možno, že aj za viacero odberateľov dáme nejaké veci o nás, jak sa voláme. Moje meno už viete. Ale jak sa voláme? A potom tam vám povieme, že ja som Okto, Ekvador, dobre? Za 50 Ja som Kristiana, odberateľov. on je Tomáš. Dobre, máme to už vedia. O tebe to ešte nevedeli. Tvoj problém. Vedeli? Na starých kanáloch. To mi hovoríš až teraz? Ne. Ne, že... To by sa ako keby som mieral. A pritom to je niekde Mieríš tu na mňa. asi takto Skôr od mojej mieríš hlavy. na mňa. A že ja to spravím. Puško na boj tak to pretváram. Počkaj. Ja to spravím. Ja som sa asi pred 30 minútami valal na Oktovej zemi a robil som... Divné veci. Velice divné veci. To, čo sa tu je jak ryba na suchu. Mám pozrieť, to je zaujímavé. Hej, dobre, zaujímavé. Teraz natáčame teraz... to je zaujímavé. Dobre, poďme natáčame, veď. Mohli by sme skončiť, nie? No ešte ako budú, si píšte, Kámo, či vidia, chcete to budem uploadovať na hodinu. Ešte si píšte, či chcete aj tieto videá z Halo 3. Či chcete videa z Terraria. Či tam máme prizvať jeho brata, jak sa volá? Na YouTube ako. Berťanek. Oj, áno, toho Toho Dylina. nepridáme. Ja ho tam nechcem proste. Dobre, tak. No takže si píšte, aké by ste ešte chceli. Môžeme, on si môže stiahnuť Clash Royale. A môžeme z toho tiež mávať videa. Ale čo budem už natáčovať ja, pretože on... Jemu sa proste nechce stiahnuť Mobizen. Nejde. No, to je tvoj problém. Počkaj, kámo, počkaj, teraz sa vytvorím práve, keby som ťa odral. Ja som takto pred chvíľou dala takto prst a mám chuť mi ho zožrať. Alebo už máš štve. Áno. Máš by tie štvelky, by vám takto niekto dával pred ksík, pred hubu, on je takto prže. Zožer ho. No. Dobre, kľud. OK. To video. To by mohlo byť všetko, ne? Yep. Dobre, takže by sa Ja s sa vami... od vás odsúvam. My sa s vami lúčime, čo z autobus. Čaute.